Napísala knihu o výchove Klub nerozbitných detí, ktorá sa stala bestsellerom. Krátko na to jej vyšla druhá kniha Krotitelia displejov, ktorá rodičom radí, ako vychovať deti, aby zvládli digitálny svet. Je tiež spoluzakladateľkou a riaditeľkou vzdelávacieho programu pre základoškolákov s názvom Citadela. Mojou hostkou je Slavka Kubíková. Vítaj, pekný deň ti prajem. Ďakujem pekne, všetkých pozdravujem. Poďme si trošku predstaviť túto vzdelávaciu skupinu, o čo vlastne ide. Ja ocitujem svojho článku, ktorý si pred časom písala. Sedeli sme v lietadle z New Yorku a cítili sme sa trochu ako Krištof Kolumbus. Amerika, ktorú sme objavili, sa volá katolické klasické vzdelávanie. Navštívili sme školu v New Jersey, ktorá ide týmto smerom a ostali sme v úžase. Bola to škola, z ktorej boli kompletne všetci nadšení. Riaditeľ, učitelia, rodičia, deti, aj miestny farár. Keby som to nevidela na vlastné oči, myslela by som si, že je to poriadna utopia. Ale ono to existuje a od septembra to budeme mať aj na Slovensku. No, po asi skoro roku zrejme, naplnili sa tie očakávania, ktoré ste vtedy vkladali do tohoto projektu? Ja to hodnotím tak, že áno. Jednoducho my sme objavili tento koncept, ktorý spĺňal všetko, čo sme od vzdelávania očakávali. Že to bolo veľmi založené, ukotvené v nejakej katolíckej tradícii, ale nie len nábožensky, ale aj rozumovo. A to je to klasické vzdelávanie. Klasické nie je v zmysle, že bežné, že to sa ako niekedy povie, že to je taká klasická škola, ale klasické pre nás znamená, že sa deti stretávajú s klasikmi, že sa stretávajú s veľkými osobnosťami dejín, s klasickými dielami hudby, výtvarného umenia a podobne. A je to v našom geografickom priestore taká teraz novinka, aj keď toto vzdelávanie vlastne má korene až niekde do stredoveku a možno až do staroveku, to je vlastne typ vzdelávania, ktoré je v kresťanskej tradícii veľmi pevne zakotvený. A v Amerike to zažíva takú obnovu, to už je teda ako viac rokov, možno aj 10 ročí, kedy sa zakladajú presne tieto katolické klasické školy, ktorými sme sami inšpirovali, chceli sme niečo podobné priniesť na Slovensko. A môžem povedať zatiaľ po tom krátkom fungovaní, čo sme začali tento rok, že sa nám to darí. A ako si to čítala, tak som si predstavovala, že či sú z tej našej citadeli takto nadšení rodičia, učitelia a riaditeľka a neviem. A dá sa povedať, že áno. No a čo sa týka teda toho už vlastne ako keby druhého kola pohovorov, lebo ste to absolvovali už raz, teda máte už otvorený prvý ročník a teraz, keď porovnáš tie pohovory, je väčší záujem o to, alebo ľudia sa dozvedajú aj z iných zdrojov, možno od tých rodičov? Áno, áno, oni už vlastne, už to funguje na základe osobných referencií často, že si to rodičia medzi sebou hovoria na rôznych stretkách, spoločenstvách, proste v takýchto kruhoch a vlani sme to iba zakladali a sme to iba predstavovali a sme vlastne ešte nemali v rukách ten projekt, len bol to iba začiatok ako startup, ale dnes už teda fungujeme a je o to teda väčší záujem v porovnaní s tým vlaňajškom už preto, lebo sme etablovaní. A na základe čoho vyberáte žiakov? My hovoríme, že neberieme len dieťa, ale bereme celú rodinu. My chceme budovať komunitu rodín okolo tej školy, ktorým záleží na vzdelávaní rovnakým spôsobom, na rovnakých tých aspektoch toho vzdelávania, ktorí to vidia podobne. Veľmi dôležité samozrejme je v tom práve ten aspekt viery a náboženstva, tieto hodnoty, ale aj knihy, tie veľké diela, dejiny a to klasické, čo my do toho dávame, tak jednoducho skúmame to, že ako sa tá rodina ku nám hodí. Samozrejme, sú tam aj nejaké také malý testík alebo nejaký pohovor aj s dieťačom, aby sme proste zistili jeho zrelosť a tak, ale nerobíme žiadny intelektuálny výber s nejakými, že by sme si vyberali nejakých, ako na niektorých mnohých školách to tak robia, hej, že vyberajú na základe nejakých inteligenčných testov alebo podobne. Čiže nám skôr ide o tie hodnoty. Spomínala ste teda, že nejde o klasické vzdelávanie, ale zrejme aj
tá stránka možno nejakého školného alebo nejakých financií, ktoré rodičia sú ochotní vôbec do toho dať a či majú vôbec možnosti na to, asi nie je tiež nejaká štandardná. Ako sa vysporiadávate s týmto, aby ste to možno ponúkli čo najširšiemu spektru? No, pravda je taká, že my nie sme škola zaradená v systéme, čiže fungujeme proste tak trošku ináč. Sme vzdelávacia skupina, kde naše deti sú zapísané na kmeňovej škole. V našom prípade je to škola Svätej Uršule. A fungujú potom, že majú povolený individuálny plán a idú ku nám, kde sa už deje to vyučovanie podľa toho, ako si to my predstavujeme. Má to aj svoje výhody, pretože chceme to vyučovanie robiť jednoducho ináč, ako by nás nútil systém. V systéme máte veľmi presné limity na všetko, že čo, koľko máte učiť a v akej forme a v akých časových dotáciách a podobne. A my by sme sa tam jednoducho nenapratali, lebo my chceme učiť ináč a chceme učiť aj iné veci. Čiže preto sme šli takouto formou zatiaľ a to ale za sebou obnáša aj tú otázku financií, lebo tým pádom nemáme príspevky zo štátu a je to celé financované len rodičmi a donormi. Čiže takto. Je tam proste nejaké školné, ale keď si pozriete školné podobných projektov v Bratislave, tak to naše školné je skôr na tej nižšej hranici. Čiže dnes je veľká ponuka rôznych projektov, rôznych škôl, rôznych aj takýchto vzdelávacích skupín. A je o to aj veľký záujem medzi rodičmi, lebo mnohí rodičia dnes už jednoducho im nestačí a nevyhovuje to, čo sa ponúka v bežnej škole. Otázkou je ale aj taká geografická dostupnosť, pretože ste teda orientovaní na Bratislavu. Čo v prípade, že napríklad by o takýto systém vzdelávania mali záujem aj rodičia niekde inde na Slovensku? My sme boli veľmi prekvapení z toho, že aký to malo vlastne tento náš koncept ohlas po celom Slovensku. Nám sa naozaj ozývajú ľudia fakt zo všetkých kútov Slovenska, cez Východ, cez Spiš, cez Trnavu, cez, no neviem, aké všetky mesta, kde sú ľudia z toho nadšení a vidia v tom zmysel a chceli by tiež niečo také mať v svojom meste. Realita je však taká, že my momentálne nemáme úplne kapacitu, ako toto zastrešiť alebo nejako podporiť. Boli by sme veľmi radi, keby sa nám to podarilo v budúcnosti. To je vlastne ako ten sen, tá vízia, že priniesť takéto vzdelávanie čo najväčšiemu počtu detí na Slovensku, nie aby to bolo iba obmedzené pre hlavné mesto. Ale treba mať aj také realistické očakávania od seba a nenabrať si na seba viac, ako človek uniesie. A keďže my to tak budujeme od spodu a postupne, tak zatiaľ toto není v našich kapacitách a silách. Ale veríme, že raz bude, možno aj v nejakej dohľadnej dobe. A myslíš, že vedela by si dať možno nejakú takú radu rodičom, a čo by mohli preniesť do toho, nechcem dať klasického vzdelávania, lebo sme si to hovorili na začiatku, že vy to klasické vzdelávanie vnímate inak, ale čo by do toho bežného vzdelávacieho procesu mohli priniesť oni ako rodičia, dajme tomu pri tej výuke s deťmi doma, potom po škole? Jasné. Jedna z takých najjednoduchších, ale veľmi účinných vecí je čítanie. Tento koncept klasického vzdelávania je veľmi o jazyku a o tom, že tie podnety, ktoré deti dostávajú, sú oveľa viac textové ako nejaké vizuálne. A je to z toho dôvodu, že práve tie texty tie deti oveľa viac rozvíjajú. Je to náročnejšie počúvať nejaký text, ako si, dajme tomu, ten istý príbeh pozrieť na telke v nejakej rozprávke. Ale preto dieťa je to oveľa viac. Tam sa rozvíja jeho slovná zásoba, jeho predstavivosť, gramatika. Jednoducho je to taký, ja som to písala v jednej mojej knihe, že to pitný režim pre mozog. A je to tak, a jednoducho my chceme tie mozgy cvičiť, chceme ich trénovať a toto je proste perfektný spôsob. Čiže veľmi dobre je s deťmi čo najviac čítať a v Citadele sa toto deje na dennej báze. Oni prečítajú niekoľko, no myslím, že za ten prvý ročník nejakých 20 kníh je tam alebo koľko, čo my čítame v škole, ale potom ešte majú aj čítanie na doma s rodičmi
A celé je to o textoch, o príbehoch a tak o tých, a toto je, čo môže robiť v podstate každý rodič. Možno ešte dám taký tip, že my sme teraz dávali dokonca aj také zoznamy dobrých kníh dokopy, ktoré sú vlastne odporúčané Citadelou. Prešli sme ten knižný trh a vybrali sme z nich také kvalitné, naozaj hodnotné veci, ktoré sú aj v súlade s našimi hodnotami, a dá sa to na našej facebookovej stránke stiahnuť. Proste každý záujemca môže o to požiadať a pošleme mu to. Čiže že to iba taký tip, že keby niekto chcel ako rozvíjať svoje dieťa týmto spôsobom, tak vieme aj takto pomôcť. To je možno, že aj odpoveď na to, že ako pomôcť niekomu, kto nie je úplne z Bratislavy, tak snažíme sa aspoň takto. Áno. Čo sa týka napríklad písania, som si prečítala na vašej stránke, že tiež používate nazvem to špeciálne nejaké písmo alebo špeciálnu techniku, ako učíte deti písať. Máte to teda overené, že toto je nejaký lepší, rýchlejší, efektívnejší spôsob, ako sa dajme tomu prváci môžu naučiť písať? No, tu ide o typ písma, ktorý sa volá Comenia Script. Je to vlastne schválené ministerstvom a mnohé školy na to dnes už prechádzajú. Rozdiel je v tom, že toto písmo nie je spojité, čiže tie písmenka na seba nenadväzujú, ale sú tam medzery. Čiže je to také to písmo, ku ktorému sa uchylia skôr či neskôr stredoškoláci a vysokoškoláci, keď majú písať. Vytvoria si svoj vlastný typ potom. Áno. A už ich nebaví to bežné písané písmo. Tak to je veľa argumentov za to, že ktoré písmo je lepšie, a nie je to také jednoznačné. My sme to zvolili z toho titulu, že takto klasické vzdelávanie nestojí a nepadá na tom type písma. Akože je to skôr taký argument, že chceli sme deťom trošku uľahčiť a zefektívniť ten proces písania, aby sme uvoľnili kapacity na to, že čo ešte všetko im chceme dať navyše. Pretože ich program, ten vyučovací program je náročnejší, je tam veľmi veľa iných vecí, čo v iných školách nie sú. A tak sme si povedali, že im zjednodušíme aspoň to písanie, aby sa mohli učiť viacej angličtiny a hlavne tie klasické veci. Čiže oni majú dejiny, už od prvej triedy sa vlastne stretávajú s dejinami. Čítajú si príbehy o dejinách, rôzne osobnosti. A zvládajú to aj prváci? Je potrebné, dajme tomu, aby to začínali už prváci? Tak to sa formovať? Ano, ten koncept je o tom. Je to také, že je to veľmi nezvyčajné a mnohých ľudí to prekvapí, keď to prvýkrát počujú, že čo, prváci, aké dejiny, ale v skutočnosti to tie deti strašne baví a je to, keby ste sa ich spýtali, tak je to ich najobľúbenejší predmet a vedia sami veľmi dobre rozprávať tie príbehy o Egyptianoch, múmiách, Alexandrovi veľkom a rytieroch, a proste ich to baví, hej, keď je to podané takou formou putavou príhodnou ich veku. Čiže zvládajú, dokonca to veľmi majú radi. No ale k tomu konceptu späť, oni sa stretávajú s tými témami niekoľkokrát počas toho štúdia a vždy idú na takým iným spôsobom a hlbšie do toho. Čiže ten prvý stupeň je, že si prejdú tie dejiny svetové, je to najprv si to tak zrýchlika prejdú, potom druhý ročník je celý zameraný iba na starovek, potom tretí ročník na stredovek a štvrtý je na moderné dejiny, novovek. Ale potom prídu na druhý stupeň, kedy budú robiť zase to isté. Zase pôjde ten starovek, stredovek a tak, ale už inou metodou. Že teraz to je také, že skôr sa učia tie fakty, príbehy, počúvajú iba, tak sa do toho ponárajú. Takou, že je to... Není to nič prísne, že by sme teraz nad nimi stáli a musíš vymenovať alebo dačo. A je to skôr také, že oni sú fascinovaní tým a my ich obklopíme tým, čím môžu byť fascinovaní. A potom, keď príde ten druhý stupeň, tak vtedy by mala prísť, že fáza, že už vedia, majú tie základné vedomosti prejdené, vedia tie témy, poznajú tie osobnosti, poznajú tie mená, približne majú tú časovú úz v hlave a ideme hľadať súvislosti. A toto je vlastne už ten rozdiel oproti bežnému vzdelávaniu, kedy na piatak sa začne iba učiť nejakú memorovanie nejakých faktov, ale my vlastne to máme tak, že ten druhý stupeň už nie je o memorovaní, ale práve že o tej analýze a o tom, že prečo nastala tá vojna, v dôsledku čoho a čo sa stalo potom a z čoho to vyplýva, kedy vlastne deti získavajú už túto schopnosť abstraktného myslenia a uvažovania. Čiže oni sa potom stretnú s tým ešte raz
a potom na treťom stupni, čo je stredná škola, by sa mali stretnúť ešte tretíkrát, kedy to ešte pojmu ešte úplne ináč, kedy už pôjde o nejakú takú vlastnú pridanú hodnotu, vlastnú prezentáciu, vlastné eseje a retoriku a takéto. Citadelu organizuje, ako píšete na stránke, tým skúsených pedagógov na pôde kolegia Antona Neuwirtha. A kolegium sa teda rozvíja vzdelávacie programy pre stredoškolákov, vysokoškolákov, aj pracujúcich. Čiže teraz chcete podchytiť aj tú skupinu základoškolákov. Moja otázka smeruje trošku k tomu, že či sa takýmto spôsobom, dajme tomu, nevytvára nejaká taká bublinka. Hej? Že ako keby už od toho prvého ročníka deti vyrastajú v takej istej skupine žiakov, ľudí, rodičov, nejakej komunity a nie sú konfrontovaní ako keby s takým tým bežným životom, s rovesníkmi, ktorí, dajme tomu, nemajú záujem o takéto veci, nejako, že či nejde o, možno to aj tak nazvem, o nejaké, možno až také elitárstvo, ako keby sme si od toho prvého stupňa formovali nejakých svojich ľudí, ktorí potom budú preberať tie ďalšie programy a ktorí ako keby týmto spôsobom, že žijú v nejakej svojej bublinke, stratia kontakt s takým tým reálnym svetom. No, prvá vec je, že vlastne to elitárstvo tam určite nie je na základe ani nejakého proste intelektuálnych alebo nejakých takýchto, že by sme si vyberali nejakých akože špeciálne nadané deti alebo iba špeciálne bohatých. Je pravda, že je tam ten príspevok, lebo bez toho nevieme fungovať. To je jednoducho, bez peňazí sa nedá spraviť projekt, hej? Čiže my musíme platiť učiteľa tak. Ale ten príspevok je na bratislavské pomery nízky, čiže z týchto dôvodov tam tá bublinka nie je, hej, že vlastne na mnohých iných školách je, hej, že proste oni si fakt vyberajú takýchto, dajme tomu, že ľudí z istej elitnej vrstvy a ku nám sa dostane hocikto, kto teda je v súlade s tou našou víziou. Druhá vec je, že to je taký jeden aspekt, ale druhá vec je, že ja si myslím, že žijeme takú dobu, kedy to nie je úplne nevyhnutne zlá vec, že deti budú vyrastať v komunite ľudí, ktorí rozmýšľajú rovnako. Myslím si, že to je dokonca dobrá vec a veľmi potrebná vec. Práve preto, lebo oni sú zovšadiaľ, kde pôjdu a kde sa len pozrú, kde si aký internet otvoria, konfrontovaní s úplne inými hodnotami, aké sú tie, ktoré napríklad veria kresťanskí rodičia, tak toto poviem. Čo sa týka už životného štýlu, už len životný štýl, alebo popkultúra, proste tie veci, ktoré sú populárne, to je tak úplne radikálne odlišné od toho, čo mnohí kresťanskí rodičia sa snažia presadzovať v rodinách, že to, keď sa pár takýchto ľudí stretne a spojí, práve tomu dieťaťu môže dávať šancu, dokonca je to možno iba jediná, táto cesta je, že spája týchto ľudí, je asi jediná šanca, ako to dieťa vôbec môže obstať s tými svojimi hodnotami, ktoré má z rodiny. Lebo ono ako náhle príde, to sú krehké veci, ale keď príde také malé dieťa, alebo aj väčšie tínedžer, do prostredia, kde zrazu zistí, že všetci jeho spolužiaci žijú ináč, všetci už majú tie smartfóny, všetci fičia na tých hrách, sociálnych sieťach, pozerajú neviem aké videá. Dnes sa, ako, nechcem strašiť, ale proste tie štatistiky o tom, že koľko ľudí, mladých ľudí, detí je vystavených proste pornu a násilnému obsahu a proste tým zlým veciam všetkým na internete, tak to sú veľmi desivé čísla, to sa proste deje všade. A keďže si to ako rodičia pre svoje deti neželáme, tak potrebujeme ich napojiť na trošku inú kultúru. A to sa stane iba vtedy, keď sa ľudia s rovnakými takýmto hodnotovým zázemím prepoja. Čiže ja si myslím, že môže niekto na to pozerať, že je to bublina, ale neviem, či existuje nejaká lepšia alternatíva. Či to ideme riskovať a proste povieme si, že len preto, aby neboli v bubline, tak proste ich vystavíme vplyvom, na ktoré nemajú šancu zvládnuť. Čiže myslím si, že v prostredí, v akom žijeme, je trochu tej bubliny zdravej. Ale na druhej strane nechcem povedať, že to je nejaké úplne uzavreté akýmkoľvek nejakým iným názorom alebo vplyvom, že nikdy sa s ničím nestretú. Vôbec to takto nemyslíme, ako oni
žijú v tejto kultúre, budú sa stretávať s tými vecami, budú konfrontovaní. Nechceme ich úplne odstrihávať, to není vôbec cieľom. My iba dávame do toho obrazu, ktorý tu všade majú, zo všadial ešte jeden ďalší, my chceme tam niečo namaľovať. Mm-hmm. A chceme im povedať, že existuje aj toto a možno, že toto je hodnotnejšie, hlbšie, kvalitnejšie a možno, keď pôjdete za týmto, tak to bude lepšie ako za nejakými povrchnými vecami, ktoré sú inde. Ja to prepojím aj s tvojou knihou Klub nerozbitných detí. Táto moja otázka bude smerovať k tomu, že či teda deti z klubu nerozbitných detí majú vnímať ako výhodu, respektíve rodičia, ktorí sa majú snažiť o to, aby ich deti boli nerozbitné v tejto dobe, že je to pre nich výhoda, že sa takto posilnia v rámci nejakých hodnot, ktoré vyznávajú a pošlú deti už pripravené do sveta? Ustoja to tie deti? Alebo teda je to otázka to, že naozaj ich pustíme, nech sa sami konfrontujú s týmto svetom a už to my uchopíme ako rodina, aby sme ich nasmerovali? No, ja si myslím, že keď to rodina bude sa snažiť o to iba sama a osamelá a deti pošle potom do sveta, že my však tu niečo žijeme a potom nech on sa ide konfrontovať do sveta, tak to je veľmi malá šanta, že to ustojí. Akože môže sa stať všetko, hej, ale to dieťa potrebuje vidieť, že nie je mimozemšťan, že vlastne je úplne normálne. Ako poviem to ešte na takomto príklade, že keď som bola ja malá, tak ja som nepoznala, teda ja pochádzam z Oravy, hej, čiže tam je veľmi silné katolické zázemie a hodnoty a tak. A ja som nepoznala nikoho, kto bol z rozvedenej rodiny. Nikoho. Nepamätám si na základnej škole. A teraz je to proste každá druhé, tretie dieťa. Hej, každý druhý, tretí spolužiak má tento problém. A to znamená, že keď sa svojim deťom snažíme vysvetľovať, že vieš, čo je fajn, keď už si niekoho vezmeš, že proste ostať s ním a je to veľká hodnota, to manželstvo a proste aj keď sú problémy, tak sa snaží ich vyriešiť a postaviť to na tej nerozlučnosti a tomu, čo vlastne učí naša viera. Keď on ide niekde do svojej triedy a zistí však ale henten, veď oni, neviem, čo sa pohádali a tak. Čiže oveľa ťažšie sa to obhajuje tomu rodičovi, ako by sa to obhajovalo rodičom spred 30 rokov, dajme tomu, ktorí nemali tento taký protikultúrny, teda kultúrny protivplyv okolí ich detí a v škole. Čiže to je iba taká jedna z vecí, ale takých vecí strašne veľa môžeme vymenovať. Čiže ako to vysvetlíme tomu dieťaťu, keby bola tá rodina sama a nebola by nejako prepojená so inými rodinami, ktoré vlastne žijú podobne a majú podobné hodnoty a veria v to manželstvo. Ako by sa to dieťa cítilo, keď vidí, že všade naokolo sa žije úplne ináč a tí moji rodičia toto hovoria. Ono je v strašnom rozpore, to dieťa. Žije byli by sa v ňom tie dve veci strašne veľmi, lebo by možno cítil, že tí rodičia mu niečo dávajú a chcú to, myslia to s ním dobre. Ale na druhej strane ustal by to, keby úplne všade to bolo naopak. Takže ja si myslím, že to bez toho nepôjde. Že proste tie rodiny sa musia nejako prepojiť a to dieťa musí pochopiť, že nie je až taký. Nemusím si, že je mnoho takých detí, ktoré majú podobné záujmy, podobné hodnoty, chodia na tú svetú omšu, modlia sa a podobne. Je teda citadela pre nerozbitné deti? Určite áno. Áno. My tam dokonca akože cieľene pestujeme tú nerozbitnosť. Nie len tými vecami, ktoré im dávame, čo som spomínala, že vlastne sú aj v knihe, že im čítame, majú hudbu a pohyb a tak ďalej. Ale citadela je zároveň priestor, kedy od tých detí aj niečo vyžadujeme. Že není to len také, že poďme sa teraz hrajkať a čo ťa práve baví, to ideme robiť. Ale je to aj také, že vlastne snažíme sa v tých deťoch pestovať isté návyky, aby sa boli schopní dobre učiť, aby dobre učiť v zmysle, že nie, že budeme dobré známky, ale že naučí sa tú schopnosť učiť sa, že napríklad sa vie lepšie sústrediť, že má nejakú vytrvalosť, že práca má začiatok a koniec. Jednoducho, to je tá nerozbitnosť, že tie deti potom
sú trošku naučené na nejakú námahu, aj na to, že sa musia zaprieť, že sa musia prispôsobiť. To je možno, že rozdiel oproti niektorým iným vzdelávacím skupinám, ktoré to majú oveľa viacej navoľnejšie a na tom, že iba nasledujú nejaký záujem alebo práve aktuálnu potrebu toho dieťaťa. Kdežto my ideme aj po tomto a snažíme sa to nastaviť tiež tak, že nie sú tam nejaké prísne tresty, známky alebo takéto veci. Je to také veľmi, áno, láskavé prostredie, ale na druhej strane treba povedať, že tie deti učíme aj takýmto veciam, že také tie akademické návyky v nich pestujeme, že je to náročné, že dáme im radšej ten text a musia počúvať a sústrediť sa, ako by sme im pustili video. Že vyžadujem od nich, že píšu, že musia proste pracovať a trénovať si aj takéto cnosti ako vytrvalosť. Áno. Ešte sa krátko pristavím pri tvojich knihách. Prekvapilo ťa ten záujem, ktorý bol o ne? No, šokoval. Veď keď sme to vlastne s Postojom vydávali, tú prvú knihu, tak sme vlastne nevedeli odhadnúť, aký máme spraviť náklad. Tak ja som sa prihovárala, že nech to dajú o trošku viac, ako chceli dať vydavateľ, že dajte o 1000 viac. Ja mám taký tušak, že možno sa predá ešte aj tá 1000 navyše. A sa to vlastne odtedy násobne niekoľkokrát dotláčalo a predávalo a stále to ide. Čiže, o čom to svedčí? Ako si to ty vyhodnotila? Že naozaj rodičia sa tak strácajú trošku v tej výchove a možno im bolo sympatické, že takýto spôsob literatúry vyšiel? No, výchova je samozrejme veľká téma, ktorú riešia dnes mnohí rodičia a sú to tie silné ročníky, ktoré majú teraz deti, hej, tie Husákové deti majú deti. Čiže je to proste veľmi veľa ľudí, ktorí má teraz malé deti. Takže už len tým počtom asi. Druhá vec je, že sa strácajú nejaké tie také orientácie, ktoré niekedy v minulosti fungovali, že bolo jasné, ako nikto to sa tým nezaoberal, že ako presne teraz ideme vychovávať a máme hento robiť, alebo toto a taká teória, tak tamto jednoducho ani nebola téma, sa to robilo, ako sa to vždy robilo a bodka. A teraz je veľmi na výber a máme množstvo teórií, množstvo rád, množstvo internetových fór a mamičky si medzi sebou každú chvíľu proste riešia rôzne aspekty toho, tej výchovy a toho rodičovstva. Čiže tých informácií je strašne veľa a je asi ťažké sa v nich zorientovať a myslím, že tá kniha mohla byť atraktívna aj tým, že sa snažila v rámci týchto všetkých tém vyabstrahovať také tie dôležité veci. A že je to tak zhrnuté v kocke a ešte asi bolo dôležité aj to, že je to slovenské, že proste je veľa kníh na trhu, ktoré sú o výchove, ale sú všetky preklady najmä americkej literatúry a toto bola taká kniha, ktorá jednoducho bola pre o Slovensku so slovenskými kontextami a slovenská autorka. Teraz si mi nahrala na otázku, ešte sa vrátim späť k tej Citadele, lebo tiež je to vlastne ako keby koncept americký. A aj pri ňom ste zohľadňovali tie slovenské špecifika? Napríklad, ako si to teraz spomínala pri tých výchovných knihách? Áno, áno, určite áno. Nedá sa to úplne preklopiť. Niekto povedal minule, bola taká otázka, keď sme mali diskusiu, že prečo to nemôžete iba zobrať a celé jedna k jednej dať, ako je to v tej Amerike, však tam to už je celé vymyslené. My to máme urobené úplne, my sme inšpirovaní tou ideou, že ako som to aj vysvetlovala, ako to ide po tých stupňoch, že čo sa robí na prvom a tak ďalej, ale ten obsah je upravený zase slovenskými odborníkmi. Práve na také tie, keď učíte dejiny, tak proste tie Američania to budú učiť ináč ako my. Oni budú vyberať veľmi tie anglosaské koncepty a čo sa tam proste dialo, americká revolúcia a tak ďalej. A my budeme učiť o Samovi. Čiže nedá sa to proste zobrať z Ameriky. Potom druhá vec je, že my potrebujeme zohľadňovať aj čo chce štát, ten štátny vzdelávací program,
ktorý je určený, že čo sa má v ktorom ročníku dieťa naučiť. A toto jednoducho my potrebujeme dať do tých našich osnov a sílab. Ak by mali diváci záujem dozvedieť sa ešte viac o Citadele a o tom, ako to funguje a možno sa aj pozrieť priamo do našich priestorov, tak máme takú možnosť, že na budúci týždeň 12.3. budeme robiť deň otvorených dverí online, kedy jednoducho budeme dávať ešte podrobnejšie informácie, môžete aj stretnúť našich učiteľov. Tak ak vás to zaujíma, ste srdečne pozvaní. Vrátim sa ešte k tým knihám o výchove. Spomínala si, že teda je množstvo nejakých výchovných konceptov, v ktorých sa treba nejako zorientovať. Ty sama si mama dvoch detí, napísala si knihy o výchove. Čo tebe tak pomohlo sa v tom celom zorientovať a vytvoriť si taký ten štýl svoj, alebo svoj pohľad na to, na tú výchovu, ktorú ponúkaš vo svojich knihách? No ja som si veľa o tom teda čítala, aj tiež som sa o tej témy podrobne zaujímala a jednoducho sú to... Asi som si tú cestu našla s kombináciou praxe a teórie. Že študovala som aj tie štúdie, aj tých psychologov som sledovala, aj zisťovala som, že čo vlastne na Slovensku, lebo samozrejme to je, ako sme predtým hovorili, iné trošku v Amerike, iné na Slovensku. A potom možno, že taká metóda pokus a omyl, že som si to vlastne vyskúšala. A hlavne je to aj odpozorované na mnohých iných deťoch. A skúšala si to aj na svojich deťoch, keď si nejakú teóriu čítala, to, že teda, samozrejme. Že či to ozaj tak funguje. Je to odskúšané na mojich... Tá kniha je moja cesta. Hej? Čiže ja netvárim sa, že som... že mám úplne univerzálny návod alebo že som neviem aký psychológ odborník. Je to jednoducho moja cesta, kedy človek pochopí v jednom momente, že potrebuje si v tom trošku upratať, že čo sú tie dôležité veci a na čo vlastne sa ani tak netreba sústrediť. Mm-hmm. Lebo dá sa sústrediť na všetko, keby človek chcel. Hej, môže riešiť od toho, že aké topánky, cez aké cumle, cez aké kočíky, cez proste všetko. A z toho sa jeden človek môže aj zblázniť, aj sa stáva, že mnohé mami, nie že sa zbláznia, ale proste majú to veľmi náročné, keď chcú mať pod kontrolou a same sú z toho nie v psychickej pohode, keď majú chcú mať pod kontrolou každý jeden malý detail. Takže toto je možno, že taká tá moja cesta, že som hľadala tie veci, ktoré sú dôležitejšie ako iné, ktoré sú tie hlavné, ktoré treba riešiť a ktoré možno, že treba, mm-hmm. alebo je dobré ich neriešiť. To je dokonca akože odporúčané. A nastavuje aj tebe samej táto kniha zrkadlo ako mame? Respektíve, čo sú také tie oblasti, ktoré ty možno vnímaš, že sú náročné, dajme tomu, u teba aplikovať? Akože keď som písala tú knihu, tak mne tam veľmi vyskakovala tá téma hraníc. Že to bola vec, ktorú som sa veľmi naučila tým, keď som písala tú knihu a som sa zahlbila ešte hlbšie do tých tém. Že proste... Je to často tak, že táto generácia mám chce tým deťom odovzdať ten vzťah, tú lásku a to bezhraničné prijatie, ale potom je problém uvedomiť si, že vlastne tie deti potrebujú okrem tohto veľmi, veľmi, veľmi potrebujú aj hranice. A to je vlastne možno chyba, ktorú som aj ja za začiatku robila. A tým, ako som sa vedovala týmto témam, tak som pochopila, že proste toto je niečo, čo potrebujem aj sama zmeniť. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Tešíme sa na tretiu knihu. Máš aj niečo v pláne? Ešte možno nejakú oblasť, ktorú by si chcela trošku viacej rozpracovať? No teraz sa naozaj naplno venujem tomuto môjmu vzdelávaciemu projektu. To ja volám, že to je moja tretia kniha, kedy vychádza to vlastne z tých vecí, čo mám naštudované a premyslené a premeditované a
to je ten, kedy to skúšam na tých cudzých deťoch. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Mojou hostkou bola Slavka Kubíková. A ja ďakujem pekne a všetkých ešte raz srdečne pozdravujem.